vážení priatelia. Slováci, Slovenky, stretli sme sa tu dnes, aby sme poukázali na nespravodlivé zvýhodňovanie cigánskych extrémistov a terorizovanie majoritného obyvateľstva zatiaľ ešte menšinou. Cigánsky extrémisti už majú privilégia, ako by boli nejakí nadľudia. Len pre porovnanie, tu uvediem príklad. V roku 2011 v Diakovciach sa pätica cigánskych extrémistov pustila do bitky s dôchodcami, pričom jeden z dôchodcov skončil po ich brutálnom útoku tyčou v nemocnici. Keď na miesto dorazili policajti, iba 15-ročný extrémista vytiahol a naveril na policajta pištoľ. Až po spacifikovaní tohto páchateľa sa zistilo, že bola plynová. A myslím, že každý človek, ktorý trochu používa rozum, by tam hneď vedel narátať niekoľko paragrafov, za ktoré by mohol ísť minimálne tento jeden extrémista na oddychový pobyt za mreže. No skončilo to pri podmienke. Stačí spomenúť magické slovičko rasizmus a nie sú nedotknuteľní. Teraz opačný prípad. Mladý hokejista z Martina kopol policajtku do kolena a čuduj sa v svete, dostal 11 rokov a 7 mesiacov na tvrdo. To je spravodlivosť. Hanba! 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 A to ani nemal zbraň. Čo ak by nemal tento cigánsky extrémista plynovú pištoľ, ale ostru? Nepoužil by ju? Tým, že tu teraz porovnávam tieto dva prípady, budem zase označený za nejakého rasistu alebo fašistu, len preto, že som si dovolil poukázať na to, že cigánsky extrémizmus sa na Slovensku rozmáha ako mor. 25.12.2012 na prvý sviatok Vianočný, teda na Vianoce, sviatky pokoja a porozumenia, cigánsky extrémista pri Tesku prepadol a zasilnil 35-ročnú pani, ktorá sa vracala z návštevy rodičov. Je toto normálne? Čo si dovoľujú títo paraziti? Nie. To už slušný človek nemôže vyjsť ani na ulicu, aby ho nejaký zvrhlý dement nejako neohrozil. Hocikedy to môže byť niekto z vás, alebo niekto z tých, ktorí vždy tvrdia, že sa ich to netýka. Toto si tu chceme pestovať. Nepestujeme potravinárske plodiny, tak si budeme priesto toho pestovať vlastných trestniteľov. Nestačí, že nás terorizuje vláda. Chceme, aby naši rodinní príslušníci boli terorizovaní. Na políciu sa už veľmi spoliehať nemôžeme. Policajtom už ani nie je čo zavidieť. Pretože už proti týmto extrémistom ani nemôžu zakročiť tvrdo tak ako proti nám. Nás môžu kľudne dobiť ozaj do bezvedomia, ako napríklad v roku 2009 v Šarišských Michalianoch. Keď som si pozeral videa z policajného zákroku, tak po niektorí ťažkohodenci sa v tom priam vyžívali, keď tam kopali do bezbranných na zemi ležiacich ľudí. Keď by takto zaútočili na asociálov, tak už boli všetci vyhodení zo zamestnania, pretože im nemôžu skriviť ani len vlas na hlave. Napríklad, keď tu v Košiciach ešte len deti prepadli dôchodkyňu a policajti vedeli, že je na deti cigánskych extrémistov zákon prikrátky, tak chceli dať týmto deťom príučku, aby si zapamätali, že toto sa robiť nesmie. Nechali ich, aby sa sami faskovali, pritom sa ich oni ani nedotkli. Tak len preto ich vyhodili z práce a ešte dodnes sa ťahajú po súdoch, ako by niekoho zabili. Tie chudence detičky nič neurobili, oni sú pozemskí anjeli. Je normálne, že keď niekto spácha trestný čin, tak by mal byť potrestaný. No keď boli potrestaní títo vytržníci, tak boli za to pripravení o prácu policajti, tak sa ani nečudujem, že nechcú riešiť cigánske zločiny. Hanba! To sa nesmie! Máme tu plno všelijakých ľudskoprávnych organizácií, tak prečo sa nevyťahujú, keď sa pácha krivda na nás? Prečo sa neukážu, keď cigánsky extrémista zabije, znásilní alebo zmrzačí niekoho z majority? Na Slovensku platia ľudské právo len pre parazitov. Pre nás ľudské práva neplatia. My nemáme právo na život. My nemáme právo slobodne sa pohybovať po uliciach, bez toho, aby nás prepadávali, bili, znásilňovali a mrzačili. Kto platí dane? Kto živí tento znitý systém? Oni to určite nie sú. Teda nie, ich drvivá väčšina. Aj u cigánov sa nájde pár pracovitých slušných ľudí, tak ako aj medzi nami sa nájdú asociáli. Bohužiaľ, sociálny systém na Slovensku je nastavený tak, aby diskriminoval pracujúcich občanov a zvýhodňoval asociálov. Je iba na nás, či sa tomu budeme len nečinne prizerať, alebo sa tomu postavíme na odpor. Ja sa držím hesla. Tam, kde vládne bezpravie, je povinnosťou odpor. Áno! Odpor! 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 Takže stojím a
a budem stať na strane odporu, pokiaľ tu bude vládnuť bezprávie. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok nedele.